Milí priatelia, pozývame vás na školu modlitby s blahoslavenou Jozafátou. Modlitba bude prebiehať 20. decembra o 19. hodine. Ešte dáme trošku čaj prstníko. Trošku na pusu. Oslovenie kopetiere starých sestier nebolo jednoduché. Skúsenosť, ktorú však tu prežívam, ma dennodenne učí vnímať veci inak, pozerať sa na svet inak. Vidím, ako sa sestry aj na posteli vedia modliť, vedia chváliť, vedia sa obetovať. Modlitba bude prebiehať 20. decembra o 19. hodine v Bazilike Svätého Ducha v Michalovciach. Modliť sa budeme za všetky spolusestry, ktoré pôsobia v komunite sestier služobníc. Tešíme sa na vás.